Poznáte to. Jedna banka, druhá banka, lekáreň, drogéria, potraviny. Peňaženka je plná na prasknutie a vyloviť tú správnu kartu je nadľudský úkon. Riešením je virtuálna karta. Nebojte sa, nejde o žiadne sci-fi. Virtuálna karta je bezpečnejšou a pohodlnejšou alternatívou plastovej karty vo vašom mobile. Virtuálnu kartu máte k dispozícii v priebehu okamihu, nemusíte čakať na poštovú zásielku. Nakupovanie s virtuálnou kartou je pohodlné. Mobil alebo inteligentné hodinky máte vždy po ruke. Nakupovanie s virtuálnou kartou je bezpečnejšie. Na potvrdenie transakcie je totiž potrebné odomknúť telefón PINom, gestom, otlačkom prsta alebo iným overením, ktoré si zvolíte. Nikto vám tak neodpozerá údaje z karty. Virtuálnu kartu si môžete aktivovať na jedno kliknutie v našej aplikácii a začať s ňou nakupovať v e-shopoch i kamenných predajniach. V akomkoľvek e-shope zvolíte platbu kartou, v našej aplikácii si zobrazíte údaje z karty, jednoducho ich opíšete do platobnej brány a dokončíte nákup. Pre nákupy v kamenných predajniach stačí virtuálnu kartu pridať do aplikácie Apple Wallet alebo Google Pay. Jednoducho potom môžete platiť mobilom alebo inteligentnými hodinkami vo všetkých bezkontaktných termináloch akceptujúcich karty Mastercard. Aktivujte si virtuálnu kartu zadarmo v aplikácii Home Credit a začnite s ňou nakupovať ešte dnes. Home Credit pre lepšie príbehy.